simulačnom výučbovom centre Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine sa v stredu natáčali edukačné videá. Simulovala sa reálna klinická situácia o polohovaní pacienta s COVID-19 na umelej pľúcnej ventilácii. Pracovníci z kliniky anesteziológie a intenzívnej medicíny v spolupráci s odbornými zamestnancami Ústavu ošetrovateľstva a študentami dobrovoľníkmi spoločne na kameru zachytávali, ako správne polohovať pacienta v kritickom stave. My sme sa rozhodli, že v rámci vzdelávania zamestnancov nemocnice, ale aj všetkých našich študentov na Jesenovej lekárskej fakulte natočíme špeciálne video o tom, ako pacienti, ktorí sú trebárs ochorení na COVID, u nich sme zistili, že polohovanie pacientov na umelej pľúcnej ventilácii na brucho nám pomáha zlepšiť, ako ten pacient sa mu okysličuje krv. Je to poloha, ktorá zlepšuje prežívanie pacienta, zlepšuje jeho oxygenáciu. A na to, aby sme tohto pacienta vedeli dať do tejto polohy, tak potrebujeme určitú skupinu ľudí, ktorí vedia s týmto pracovať alebo poznajú tento postup. Otáčanie z chrbta na brucho je náročným výkonom. Je potrebné zosúladenie práce niekoľkých členov tímu, ktorí majú svoje špecifické úlohy. Je tam lekár anesteziolog, ktorý má na starosti endotracheálnu kanilu a fixuje hlavu a krk. Potom sú tam dve sestry, ktoré musia ešte pred výkonom urobiť vlastne všetky potrebné úkony ohľadom všetkých invazívnych vstupov, spojok, kanil, katetrov, aby sa neodpojili. A potom sú tam ďalší členovia toho tímu. Dokopy vlastne tých členov môže byť 5 až 7, ktorí, v našom prípade to môžu byť dobrovoľníci alebo študenti, ktorí potom nasledujú povely toho vodcu tímu, toho lekára. Pacienta sa odporúča polohovať na bruchu a chrbte v určitom časovom rozmedzí. Pacient vo vážnom stave s respiračnými ťažkosťami teda by mal byť 16 hodín v polohe na bruchu a potom 8 hodín môže byť v polohe na chrbte. Tá poloha na bruchu jednoznačne vyšla aj vo výskumoch v rôznych klinických štúdiách ako veľmi efektívna na zlepšenie toho dýchania a teda zlepšuje tú prognózu pacientov aj z COVID. Starostlivosť o pacientov na umelej pľúcnej ventilácii je veľmi náročná, je spojená s mnohými rizikami a potenciálnymi komplikáciami nielen pre pacienta, ale aj pre personál. Špecifickú situáciu je možné zvládnuť dôslednou prípravou. Tá poloha na bruchu má svoje špecifika a je aj veľmi relatívne zložité ju spraviť u pacientov na áre. My na základe toho videa jednak to budeme nacvičovať aj v nemocnici priamo na jednotkách intenzívnej starostlivosti na manekínach alebo na dobrovoľníkoch, nie na chorých pacientoch. Raz, dva, tri. Je dôležité teda tento nácvik, aby tá využiteľnosť v praxi bola správna, aby teraz sme nepoškodili pacienta a samozrejme aj ten samotný personál. Špeciálne video bude slúžiť ako študijný materiál pre budúce sestry, lekárov i ošetrovateľov, ktorí by mali záujem stať sa súčasťou tímu. No užitočné bude aj pre všetkých zamestnancov na jednotkách intenzívnej starostlivosti a na klinikách resuscitačných jednotiek. My chceme preškoliť našich všetkých zamestnancov, aby to vedeli správne, plus sestričky, ktoré nám potenciálne môžu pomáhať z iných oddelení, ktoré treba nie sú na toto zvyknuté. Zdravotníci čerpajú najmä z praktických skúseností svojich zahraničných kolegov. Veľa informácií zbierame od Talianov, Francúzov, Veľkej Británie, Ameriky. Odborné odporúčania a postupy chodia, takže my si ich prekladáme, zhodnocujeme a musíme si ich troška adaptovať na naše podmienky, čiže troška prispôsobujeme tomu, ako pracujeme my. Edukačné video bude možné vzhliadnúť aj na fakultnom YouTube kanáli. Infekcia koronavírusu si vyžiadala mnohé prísne hygienické aj ďalšie opatrenia. Jedným z nich bolo vyčlenenie priestorov pre zdravotníkov a sociálnych pracovníkov, ktorí budú musieť podstúpiť karanténu. Žilinská župa vyčlenila na tento účel 5 stredoškolských internátov s viac ako 500 lôžkami. V Martine je na internáte Strednej odbornej školy dopravnej k dispozícii 180 lôžok. Niektoré z nich sú obsadené. Momentálne v ňom máme umiestnených 8 zamestnankýň z domova sociálnych služieb Domu svätého Martina v Martine. Nachádza sa v uzavretom areáli školy, je oddelený od všetkých ostatných budov. Stav sociálnych pracovníkov, ktorí sa v núdzovom ubytovaní nachádzajú, bol v stredu 22. apríla nasledovný. Momentálne je na internáte 8 žien, z ktorých 3 sú negatívne a u 5 sa potvrdil pozitívny výsledok. Karanténny pobyt sprevádzajú prísne hygienické opatrenia, ktoré sú povinní všetci dodržiavať.
Každý býva samostatne v jednej izbe. Po výmene pracovných zmien je spoločný priestor vydezinfikovaný, to znamená vchod a vstup do internátu. No a dezinfekciu samotných izieb si vykonávajú ubytovaní jednotlivo. Vedenie Žilinského samosprávneho kraja poskytlo pre ľudí v karanténe obliečky, plachty, rúška a dezinfekčné prostriedky. Na internáte sú vykonávané kontroly. Kontroly z Regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Martine potvrdili, že všetky opatrenia pre bezpečnosť ubytovaných i verejnosti sú dodržiavané a sú v poriadku. Sociálne pracovníčky, ktoré zostali v karanténnom centre, sa nemôžu stretávať so svojimi rodinami či blízkymi, či stýkať sa s vonkajším svetom. Najdôležitejším je, aby obyvateľov ochránili pred nákazou. Zamestnanky nedostávajú stravu a podľa ich vyjadrenia sú veľmi unavené, častokrát zjedia len polievku, ďalej už ani nevládzu jesť, pretože dôsledne dodržiavajú karanténu, odchádzajú do práce a z práce autom a počas toho prevozu autom si nemajú možnosť ani kúpiť ovocie alebo minerálnu vodu. Tak možno toto by mohla byť pre verejnosť spôsob prejavy vďaky, dodať im vitamíny, či už vo forme ovocia, alebo aj naozaj vitamínov v tabletkách. A bolo by to také odvďačenie za ich oddaný prístup k práci. Aj v susedných Vrútkach sa v súčasnom krízovom období vo veľkej miere prihliada na starostlivosť o najohrozenejšiu skupinu obyvateľstva našich starkých. Ako nám prezradila riaditeľka tamojšieho zariadenia pre seniorov Denisa Brašeňová, vďaka predvídavosti všeobecnej lekárky Evy Markuliakovej prísny režim bol v zariadení nastolený už oveľa skôr, ako sa na Slovensku vyskytol prvý prípad ochorenia. V prvom rade patrí veľká pochvala našej pani doktorke Markuliakovej, ktorá preventívne už pre takýmto veľkým výskytom tohto koronavírusu v podstate zvolila uzatvoriť zariadenie formou karantény. Takže naozaj, čo sa týka našich seniorov, bolo zamedzené, aby sa prvotne nakazili či už nejakou tou chrípkou alebo respiračnými ochoreniami, tým, že my ešte mesiac predtým, ako sa vyskytla táto situácia, sme už boli kvázi trošku odizolovaní. Toto bolo teda naozaj tým správnym rozhodnutím, a to aj napriek tomu, že pracovníci zariadenia museli čeliť kritike zo strany príbuzných. Tí totiž nerozumeli, prečo je zariadenie v karanténe, keď na to nie je žiadny dôvod. Chcem podotknúť, že tá prevencia bola na mieste a je dôležitá. Zatvárať zariadenie v čase, keď už ten výskyt je, už to v podstate nie je dobré a potom tá práca je ťažká. Minulý rok práve preto sme boli zatvorení plošne úradom verejného zdravotníctva už v čase, kedy naozaj sme mali chorých 30 klientov, z toho možno polovičku personálu, a vtedy zabezpečiť nepretržitú prevádzku je veľmi náročné. Napriek tomu, že s určitosťou možno povedať, že nariadenie karantény už v predstihu ochránilo v tej prvej vlne tak klientov, ako aj zamestnancov zariadenia, aj podľa slov riaditeľky tá situácia je pre všetkých čoraz náročnejšia. Tá situácia sa mení z hodiny na hodinu, takisto nám chodia nové upozornenia, nové odporúčania. Takže tie postupy my takisto dennodenne prispôsobujeme situácii. Ja sa len chcem poďakovať všetkým zamestnancom, takisto aj mestskému úradu, ktorí aj vlastne rodinným príbuzným, ktorí s nami spolupracujú a snažia sa nám či už malým množstvom alebo hociakou upomienkou nám pomôcť, čo sa týka takýchto ochranných prostriedkov. Tie rizika sú na každom kroku, pretože život zastaviť nemôžeme, je to nepretržitá prevádzka. Samozrejme, nejaké tie dodržiavanie hygienických zásad fungujú u nás, by som povedala, na vysokej úrovni. Snažíme sa robiť očistú dezinfekciu dennodenne, niekoľkokrát na prevádzke, čo sa týka izieb, kľúčiek, smetných nádob. Takisto sme boli oslovení hasičmi dobrovoľnými z Vrútok, či by sme mali záujem o dezinfekciu nejakých takých väčších priestorov, ktorú sme samozrejme hneď využili. Chcem sa veľmi poďakovať všetkým, aj pánovi primátorovi, aj hasičom dobrovoľným, za to, že mysleli práve na tú najrizikovejšiu skupinu, ktorou sú práve seniori. A ako túto situáciu vnímajú práve seniori? Tak viete, 100 ľudí 100 chutí, ale napriek tomu všetkému si myslím, že to zvládame dobre. Dennodenne komunikujú s nimi naši zamestnanci, rozprávame sa aj o tých rizikách, aj o tých nových, dajme tomu, odporúčaniach aj pre nich.
apelujeme na nich takisto, pokiaľ idú do záhrady vonku, že musia byť správne oblečení, chránení, aby nechodili v skupinách. V zariadení je pravidelne kontrolovaný zdravotný stav každého klienta a rovnako to platí aj v prípade zamestnancov. Máme vypracované smernice, podľa ktorých teda vyplýva každou povinnosťou zamestnanca po príchode do práce zmerať si teplotu a potom až nastúpiť na službu. Samozrejme, teplota je meraná vždy pred ďalším kolegom, ktorý teda to odkontroluje a podpíše inému zamestnancovi, že teda teplotu nemá. Riaditeľka zariadenia si aj po príklade z niektorých podobných slovenských zariadení, kde už žiaľ musia čeliť nákaze, veľmi dobre uvedomuje, že tie riziká sú všade. Oni však robia všetko preto, aby sa v čo najvyššej miere, aj vďaka prísnym opatreniam a zodpovednosti klientov aj zamestnancov, ubránili nebezpečnému ochoreniu. Trošku im to v tomto smere sťažujú príbuzní starkých. Na jednej strane je pochopiteľné, že väčšina ľudí by aj v tomto období svojim rodičom či starým rodičom zniesla aj modré z neba, no málo ktorí si uvedomujú, že práve v ich taškách tiká tá časovaná bomba. U našich príbuzných oslovujeme po väčšine teda mailovou formou, ale aj samozrejme telefonicky komunikujeme s nimi. V prvom rade komunikujeme pre nejaké tie potreby, ktoré treba pre našich klientov zabezpečiť, a to sú hygienické potreby. Samozrejme dávame, alebo vytvorili sme taký zberný deň vo štvrtok, kedy teda naši príbuzní majú možnosť doniesť našim klientom tie potrebné veci. Maximálne sú to nejaké trvanlivé veci, ktoré sme im povolili, ako kávu a tie hygienické potreby, ako som povedala. Tento zberný deň sme si zvolili preto, pretože sa nám stávalo, že napriek tomu, že tá karanténa, tie opatrenia boli zavedené, naši príbuzní niektorí sa snažili tým svojim blízkym doniesť a cez plot podávať aj stravu a iné veci. Chcela by som teda apelovať na tých príbuzných, ktorí týmto spôsobom sa snažili obchádzať tieto naše odporúčania, aby naozaj zvážili a nerobili to, pretože všetko, čo sa donesie klientom cez náš personál, je identifikované a vyžiarené. Touto cestou je práve jedna cesta nákazy, kedy tí klienti môžu byť práve vystavení od tých príbuzných. Takže my robíme opatrenia ako zariadenie, aby naozaj tá nákaza sa nešírila, ale keď naozaj tí príbuzní donesú cez plot nejaké tie veci našim klientom, tak toto už zabezpečiť nevieme. Poskytovanie poštových služieb je od včerajšieho dňa zabezpečované na celom území Slovenska v štandardnom režime. Slovenská pošta ruší skrátené otváracie hodiny pobočiek a zásielky budú doručovať v štandardne v obmedzenom ochrannom režime. Dôležité je však upozorniť, že pošty počas víkendu zostávajú zatvorené aj naďalej. Rozsah otváracích hodín pre verejnosť na jednotlivých pobočkách bude v režime z obdobia pred vyhlásením mimoriadnej situácie s výnimkou prestávok na nutnú dezinfekciu priestorov pošt v trvaní 30 respektíve 60 minút. S prihliadnutím na nedostatok personálu však môže Slovenská pošta individuálne pristupovať k zmenám v otváracích hodinách. Oproti štandardnej prevádzke má totiž momentálne počas mimoriadnej situácie o 1400 zamestnancov menej. Zo zamestnancov čerpajúcich PN alebo OČR je viac ako 80% priehradkových zamestnancov a doručovateľov. Slovenská pošta pritom aj naďalej monitoruje a reguluje obsadenosť pobočiek a prísne dbá na dodržiavanie bezpečnostných a hygienických opatrení. Vstup na pobočku je možný len s prikryvkou horných dýchacích ciest. Zákazníci si musia pri vstupe dezinfikovať ruky a platí obmedzený počet zákazníkov v priestoroch pobočiek. To znamená, že na pošte môže byť maximálne jeden zákazník na 25 m štvorcových predajnej plochy pobočky. Čakajúci musia dodržiavať dvojmetrový odstup a vzhľadom na veľkosť niektorých pobočiek a dvojmetrový odstup, v niektorých prípadoch pôšť bola Slovenská pošta kvôli tomuto opatreniu nútená zatvoriť niektoré priehradky. Doručovanie doporučených zásielok, úradných zásielok, poistených listov, doporučených zásielok do vlastných rúk dobierkov bude zabezpečované štandardne v súlade s platnými poštovými podmienkami, teda tak, ako pred zavedením bezpečnostných opatrení v súvislosti s koronavírusom. Zákazníci tak už nemusia chodiť pre doporučené zásielky na poštu, čím sa odľahčí aktuálna situácia. Oznámenie o uložení zásielky, teda žltý lístok, nechá poštový doručovateľ v schránke iba v prípade, ak adresáta nezastihne na adrese. Zároveň sa doručovatelia pokúsia opätovne doručiť zásielky, ktoré boli uložené na pošte. V stredu predpoludním primátor mesta spolu s obchodným riaditeľom spoločnosti Brandner Fatra predstavili nové stoiska polopodzemných kontajnerov v meste. Ako sa hneď na úvod obidvaja páni zhodli, je výborné, že okrem pandémie koronavírusu môžeme v meste opäť počase ukázať aj niečo pozitívne. Ja si myslím, že toto dielo, ktoré tu máme pred sebou,
je určitým spôsobom aj odpoveď, ako dodržiavať hygienu, ako dodržiavať bezpečnosť Martinčanov. Pravda je to, že je to trend, ktorý je nezadržateľný a vidíme ho všetci, ktorí chodíme do západnej Európy, že proste je to trend nahradiť toto, čo nazývame pána primátora stredoveka, je to fakt niečo, čo už je zastaralé. A toto je nová cesta. Nová cesta, ktorú sme sa vybrali tým, že sme sa zúčastnili výberové konania na dodávku týchto kontajnerov, spoločnosť Brandtech Fatra realizovala 3 stoiska, toto je jedno z nich. Ďalšie stoisko je v priekope v časti Kolónia Hviezda, kde sa odpad zhromažďoval nie práve vhodným spôsobom a toto slúži predovšetkým pre podnikateľov z Martinských holí. No a tretie, rovnako v priekope, je na ulici Dulova. Toto sú však len prvé 3 lastovičky. Nové stoiska majú postupne pribúdať v každej mestskej časti. Tento model, čo vidíte, tento tzv. Štvorcový pôdorys je vlastne novinkou na trhu vzhľadom k tomu, že sme jedným z prvých miest, alebo vôbec prvé miesto na Slovensku, ktoré realizovalo tieto, volá ľudové moloky, taký názov majú, ale sú to polopodzemné kontajnery, s tým, že majú dva hlavné úmysly tento zámer. Prvý, nahradiť tento zastaralý spôsob, čiže vlastne kumulovať väčší objem odpadu na menšom priestore a zároveň vytvoriť možnosť na parkovanie. To znamená, že vybudovaním polopodzemných kontajnerov sa zabijú 2 muchy jednou ranou. Jednak dostane nakladanie s odpadom nový rozmer, keďže okrem iného znižujú zápach z odpadu, sú zabezpečené proti vandalizmu a prispievajú k väčšej čistote okolia aj tým, že sa nedajú vyberať. No a zároveň sa zvýši kapacita parkovania, keďže tieto nádoby zaberajú len tretinu plochy terajších kontajnerov. Ja si myslím, investovať do týchto naozaj zariadení je nesmierne dôležité, pretože tu nie ide len o zber odpadu ako taký, ale tu ide aj boj proti hlodavcom, boj proti infekcii. Na stoiskách sú zapustené kontajnery na komunálny a triedený odpad. Kontajner sa skladá z vonkajšieho sila zabudovaného v zemi a vnútorného vyberateľného kontajnera alebo vreca. Veko kontajnera je odlíšené podľa zberného odpadu. Nadzemnú časť kontajnerov tvorí obklad zhotovený z drevoplastu. Vyprázdňovanie je realizované vozidlom s hydraulickou rukou. Zberný dvor na Robotníckej ulici v Martine bol zatvorený takmer 2 mesiace. Z tohto dôvodu spoločnosť Brandtner Fatra počas niekoľkých týždňov evidovala množstvo telefonátov a mailov, v ktorých sa obyvatelia dotazovali, kedy sa otvorí. Je to zhruba od 50 do 80 podnetov denne, takže my sme boli pod tlakom, výrazným tlakom obyvateľov. A napriek tomu sme zdôrazňovali a zdôrazňujeme teraz, že na prvom mieste je ochrana našich zamestnancov, spoločnosti, ktorá v tomto meste má na starosti to najpodstatnejšie, a to je odvoz komunálneho odpadu a triedeného odpadu. V útorok sa zberný dvor znova otvoril. Pred bránami stalo už niekoľko osobných aut, ktorých majitelia priviezli odpad. Pristúpili sme k riešeniu, ktoré my si myslíme, že je zase eliminujeme tú možnú nákazu našich zamestnancov, keďže zberný dvor sa nachádza v našom areáli, v tesnej blízkosti šatni, kde naši zamestnanci sa chodia prezliekať. Takže sme zvolili formu, ktorá je zase prispôsobená tejto realite. Zdôrazňujeme, že odpad môžu obyvatelia privážať iba v popoludňajších hodinách, kedy pracovníci spoločnosti Brandtner budú mimo svojho zamestnania. Uvidíme, ako sa to bude v praxi hýbať s tým záujmom obyvateľov, s tým, že takisto aj v sobotu bude otvorený zberný dvor. V sobotu budú otváracie hodiny od 7 ráno do 20 hodiny večer. Počas pracovných dní sú stanovené od 15.30 taktiež do 20 hodiny. Znova sa vraciame k režimu, ktorý má slúžiť k tomu, aby obyvatelia mesta, ktorí žijú v tomto meste, mali možnosť sa zbaviť odpadu tak ako v minulom období, len v novom režime, zase so zreteľom na ochranu našich zamestnancov. Do zberného dvora je možné priniesť nadrozmerný, separovaný, biologicky rozložiteľný a nebezpečný odpad, textílie, elektroodpad a jedle, oleje a tuky. Zisťovali sme, ako je na tom v súčasnosti skládka Martin Kalnuo. Otvorili sme skládku pre podnikateľské subjekty v meste Martin na okolí, s tým, že zase v špeciálnom režime, ktorý je uverejnený na stránkach spoločnosti. Pre podnikateľské subjekty platia nové pravidlá. Tí, ktorí uvažujú a majú záujem odpad uložiť, podnikateľské subjekty, subjekty, ktoré podnikajú v tejto oblasti, ktoré majú s nami zmluvy, teraz platí nový model a ten model spočíva v tom, že môžu buď zložiť zábezpeku, zaplatiť zálohu, alebo tá tretia možnosť platba kartou,
priamo v termináli na našej skladke. Zmeny nastali aj v čase otváracích hodín. Vzhľadom k tomu, že sa nám predĺžuje deň, to znamená až do neskorých večerných hodín, podľa toho, aký bude záujem, prispôsobili sme k tomu posádku, osadku ľudí na skladke, s tým, že regulujeme systém cez semafóry, tak ako na zbernom dvore, aby nedošlo k upchatiu práve na váhe, kde naši zamestnanci vozidla vážia. Obľúbená lokalita na letné kúpanie Lipovecké štrkoviská bude už čoskoro atraktívnejšia. Dlhodobé úsilie miestnych aktivistov prinieslo svoje ovocie a s tamošou ťažobnou firmou sa im podarilo dohodnúť úpravu časti brehu na jednom z jazierok. V týchto dňoch tak na najsevernejšom štrkovisku vzniká nová pláž. Ťažobná spoločnosť prejavila záujem a vypočula si hlas verejnosti a nehala tu na taký 200-metrový pás 5-metrovej pláže. Na hrubo to robí, no oni nemajú možnosť to upraviť do hladka. Tak je to už ďalej na dobrovoľníkov, aby to upravili tak, ako si to verejnosť želá. Je to síce stále banská voda, je tu zákaz kúpania alebo kúpanie na vlastné nebezpečenstvo, ale ľudí nezastavíte, oni sem budú chodiť. A v podstate teraz je to, ten štrk je taký troška nadšechraný od toho bagra, tak dá sa s tým niečo robiť. Keď prejde 10-20 dažďov, tak to uľahne a potom s tým už ani pán Boh nespraví nič. Tak preto by bolo dobré, keby sa našli ďalší dobrovoľníci, ktorí by priložili ruku k dielu a troška to pomohli dať do nejakého pekného stavu. Desiatky rokov okolo týchto jazierok chodíme, ešte keď tu bolo zátišie s utopeným bagrom a takéto veci a chodili tu na rybári, chodilo sa tu kúpať, tak ešte do socialistickej samosprávy sme chodili rýpať. No, teraz sa doba zmenila, založili sme občianske združenie, zväz rekreačných vodných športov a staráme sa o sprístupňovanie, alebo máme záujem o čoraz väčšie sprístupňovanie takýchto bagrovísk, ktorých je po Slovensku strašná spústa a väčšinou majú brehy také, aké to neprístupné pre ľudí. A čím južnejšie na Slovensku, tým je tých pekných brehov viac a viac a čím viac na sever, tým je ich menej a menej a je to škoda, lebo v tomto klimatickom pásme už aj teraz 30 dní do roka sa ľudia chodia kúpať. Tu na býva 600 ľudí na týchto troch jazierkách rozptýlených. Terajšie vedenie Vrútok už sa začalo k tomu chovať ústretovo a podporilo nás, takže aj primátor Vrútok, pán Zacharides, tlačil na ťažobnú spoločnosť, aby nám vyšla v ústrety. Takže konečne sa asi dočkáme toho, že sa tu bude dať pekne kúpať. Ťažobná spoločnosť povedala, že oni nemajú šancu ustrážiť túto vodu pred verejnosťou. Oni nesú riziko, keď sa tu kto si utopí, inšpekcia ich bude vyšetrovať, to ja plne chápem. Lenže verejnosť to je veľká zmes rôznych ľudí a niekto si to dá vysvetliť, niekto si to nedá vysvetliť. Bola doba, keď bager tu býval a ľudia boli okolo bagra popod rameno, mali deky a popri nákladnom aute. To bolo nebezpečie ozaj na každom kroku. Po dokončení úprav brehu vznikne nový 200-metrový úsek pláže s bezpečným prístupom k vode. Tam je potom ešte ďalší 200-metrový úsek starý. Ten je už taký spevnený, tak ten sa využíva. To po obede, keď sem prídete, tak to uvidíte, že tam je možno 40 ľudí a vidíte aj teraz, sú tam plavci. Ja myslím, že toto bude stačiť pre, to je 100-tisícová aglomerácia, keď sem chodí cez to leto 15 000 ľudí, tak to tunak sa zmestia, to je dlhé, to je 400 metrov.